civilizované ľudstvo nevidelo. Stratený svet v Južnej Amerike. V tieni majestátnych rajských vodopádov sa ukrývajú rastliny a zvieratá, aké veda ešte dosiaľ neobjavila. Kto by sa odvážil vkročiť do tohto nehostinného sveta? Kto iný ako náš hrdina Charles Moons. Obľúbený bádateľ tento týždeň pristáva so svojou vzducholoďou Duch dobrodružstva v New Hampshire, završiac tak ročnú expedíciu v stratenom svete. Toto plavidlo, ľahšie ako vzduch, zostrojil sám Moons a je dlhšie ako 22 za sebou zoradených policajných aut s pašovanou whisky. A tu už prichádza dobrodruh so svojimi vernými psami, pre ktoré vytvoril na lodi dokonalý komfort. Je to skutočný, na oblohe sa vznášajúci palác s kúpeľmi a mechanickým trenažérom pre psov. A 300 hrbených, či len posádka Moonsa zbožňuje. A ešte ako? Dobrodružstvo volá! Čo nám Moons priniesol tento raz? Gentlemani, venujem vám príšeru rajských vodopádov. A hľa, aká ohromná príšera to je. Ale čo má byť toto? Vedci oznamujú podvod. Národná bádateľská spoločnosť obvinuje Moonsa, že kostru sám zhotovil. Nie! Organizácia odníma Moonsovi členstvo. Ponížený Moons ohlasuje návrat k rajským vodopádom a sľubuje, že príšeru chytí živú. Sľubujem, že tú príšeru chytím živú. A nevrátim sa odtiaľ, kým sa tak nestane. A tak bádateľ odchádza očistiť svoje meno. Bon voyage, Charles Moons. A veľa šťastia pri love na príšeru rajských vodopádov. Vidíme, ako Charles Moons pilotuje svoju slávnu vzducholoď. Zdoláva Pikes Peak. Zdoláva Grand Canyon.